našom ďalšom videu. Ak toto video práve pozeráte, znamená to, že všetko išlo ako má. A povieme im, o čom toto video bude? Nie. Dáme im ale 3 indície a dáme im určitý čas, aby mohli skúsiť uhadnúť, o čom to video bude. Prvá indícia, o čom video bude, máme tu na svojich tričkách. Druhá indícia, budeme sa o to starať niekoľko dní a to niečo buď prežije, alebo neprežije. Tretia indícia, máme to v názve nášho kanála. Butterfly! Uhádli ste? Čo ste si tipli? Píšte do komentu. Video bude o... Butterfly Garden, motýlnej záhrade. Budeme sa starať o húseničky, ktoré nám ešte len prídu, ktoré by sa mali zakukliť a vyletieť by mali krásne motýle. Bližšie informácie nájdete v infoboxe. Ak sa vám video bude páčiť, tak lajkujte a tu je video.
aj medzi dievčencami sa pritrafí všeličo. Ty? Však s Ale tým si nie to nespravila. naraz. To bolo dobre, nie toto? Hrozné. A ty sa rehoceš, že ja neviem, čo mám povedať o tom, že ty si akože... No. Ešte raz. Ale ty tak dlho všetko hovoríš. Tak ešte raz.